Kurva, sú ťažké tie krompači, skoro som pruh dostal. Nevyhováraj sa kuse a ťahaj ten skurvený vozík. Poďme chlapci, makáme, ideme. Stáť! Maroš, vyťahni z duchov, pospúkaj, cicko! Pusti to! Vzdocha! Hez! Táto srna mi chce asi vylízať prdel. Neusťahuj, gate do piče, pomoc! A mňa už... No a moja krásna Snehulienka, za to, že si ma zachránila, ja ti teraz nechám odkusnúť z tohto krásneho jablčka, vyrasteného z poctivého stromu, žiadne kupované, žiadne z jednoty alebo pašované z Belgicka a z Holandska, A nie. to je len pre mňa? Všaka, čo si už, ozaj piča? Celý čas ti hovorím, že to je len a len pre teba. Čo si ty myslíš, že ja by som to akože trepala takú ďalku pešo? No veď len si odkusni z tohto fajnového jablčka. Tak ale čo už robíte to piče? No piče, Maroš, nie je tam vzduchovka. Zabudol som ju doma. A možno, že Snehulienka ju donese. Piče. Kurva, čo tu hýkate? Čo sa deje? Ona je s tou starenou z predmestia. Zabijajú, ježišmaria. No, a si nikdy nezašukáme. Tak pome! Nasadite na kone a pole domov! Počkaj. Poď, hlavne sa drž sa. No počkajte, mňa nikto nezoberie.